Bolo pravidlo 6-1 babi. 6 dní makám, jedlo, mám väčší ten výdaj, ani o tom neviem, vďaka pravidlám, vďaka systému. Jeden deň doprajem si čokoľvek. Pizzu, víno, slaninku, sladkosti, čokoľvek, čipsy. A to pravidlo babi je veľmi, veľmi dôležité. Veľmi, veľmi, veľmi. To hovorím každému, veľa ľudí to nedodržuje. A keď niekto chce naspäť sa iba nakopnúť, naspäť iba chce, aby začal opäť chudnúť, tak stačí mu spraviť tú jednoduchú jedinú vec a to je, aby začal robiť 6 a 1. 6 dní poctivo makať, jeden deň mať, čo chcem. No je to nič zložité, iba to vlastne robiť. S tým, že to makanie neznamená teraz proste musím tie šaláty, tie veci. Ale nech to je vlastne vedomé. Nech vedomé do chladničky, vedomé viem, čo si dám, čo dám budúci deň, nech to nie je naozaj na náhodu. To znamená vlastne makať. A ten jeden deň vypnem hlavu, vypnem myslenie, fyzično všetko vypnem, jem čo chcem 5 cez 9, ale opäť naspäť nakopnem a idem makať. Bude väčší ten výdaj. Takýchto typov a rád je ešte oveľa viac. Ak chceš ísť v téme stravy a chudnutia viac do hĺbky, napíš do komentára slovo chudnem a ja ti pošlem link do mojej bezplatnej skupiny.